Ahoj, srdečne ťa vítam na dnešnej hodine. Dnešná hodina jogy bude špeciálna. Špeciálna v tom, že budeš potrebovať špeciálnu pomôcku. A to je feedlopta. Ak ju nemáš, tak si prepni na nejakú inú hodinu, pretože feedlopta je naozaj kľúčovou pomôckou, ktorú dnes budeme potrebovať pri väčšine cvikov. Feedlopta je totižto pomôcka, ktorá nám množstvo cvikov môže značne uľahčiť, podporiť a pomôcť sa hlbšie dostať do niektorých pozícií, alebo naopak môže nám niektoré cviky sťažiť. Ak potrebujeme závažie, musíme vyvinúť trošku viacej sily a tým pádom pôsobí lepšie na budovanie svalovej hmoty a flexibility a sily. Takže ak si pripravený, pripravená, môžeme začať. Dnešnú hodinu začneme ľahou na chrbte, takže poďme sa naladiť. Ľažkaj si na svoju podložku do pozície šavásány. Na chvíľku ulož svoje telo, podsaď bradu do jamky medzi kľúčne kosti. Oddeľ ramená ďaleko od uší, nechaj ich padať do strán. Mekučko si zatvor oči a už len dýchaj. Pokúsime sa teraz preladiť. Na chvíľku odstrihnúť od vonkajšieho sveta a preladiť naopak do sveta vnútorného. Dobrej si chvíľku čas. Pomaličky sa dostaň za svoje viečka a začni uvoľňovať celé svoje telo. Pomôže ti tvoj výdych a tak sa pozornosťou venuj jednej časti tela za druhou, pričom si všímaj, ako sa potom tlak povolí vo všetkých tvojich častiach tela, kostiach, svaloch, kĺboch, možno aj orgánoch. Pomaličky si predýchavaj nosom, lebo prioritne budeme dýchať nosom. Ak by si mal nejaký problém, pokojne dýchaj ústami. Zahlb sa a povoľuj. Uvoľni svoju hlavu, nechaj ju oťažieť, klesať do zeme. Povoľ tlak svojej lebke. Uvoľni vnútro, svoj mozog. Povoľ pnutie v tvojej tvári. Snaž sa uvoľniť všetky mimické svaly. Uvoľni vrásky na čele po tvojej spánky. Povoľ tlak viečok. Uvoľni ich, ako keby boli ťažké. Povoľ svaly okolo nosa, líc, hlavne ten klb na čeľusti na sánke. Úplne uvoľni aj pery. Možno sa ti teraz jemnočko pootvoria, čo je úplne v poriadku. Lepšie, ako keby si ich mala mať stisnuté pri sebe. Povoľaj svoju bradu a prenies relaxáciu do krku. A cez krk uvoľňuj trapézy, ramena a potom postupne cez tvoje ramenné kĺby do nadlaktí, do lakťov, pred laktí až po tvoje zápestia. Uvoľni tlak v chrbtoch rúk aj dlaniach a povoľ všetky články prštíkov na tvojich rukách. Pokiaľ máš ruky otočené smerom nahor, tak ich nechaj zatvárať, klesať, padať do tvojich dlaní. Prenies pozornosť na hrudník a s ďalším výdychom povoľ od kľúčnej kosti, od jamky medzi kľúčnymi kostiami, povoľ kľúčne kosti do strán, nechaj ich rozísť sa, rozostúpiť. A to isté rebra. Od hrudnej kosti, kde sú zrastené, po celej dĺžke až dozadu na chrbticu, kde sa prirastajú. Uvoľni brúško, pekne zhora, cez stred popod svoj pupok, až dole do podbrúška, do panvy. A to isté urobíme s chrbtom. Najprv sa navnímaj na prvý stavec krčnej chrbtice a s výdychom povoľ tlak. Uvoľni, rozprestri stavec postavci. Ak by si chcela zmierniť lordózu ohnutie v spodných krížoch, jemnočko podsaď panvu, nech chrbtový kanálik čo najrovnejší. Povoľ takisto trapézy od ramien po lopatky. Uvoľni lopatky aj priestory pod nimi.
Povoľ svaly chrbta opäť od hrudnej chrbtice cez driekovu až dole do krížov, do tvojej kostrče, do tvojej pánvy a do tvojich bedier. Uvoľni bedrové zatiahnutie v kĺboch a povoľ cez stehná až do kolien podkolených jamôk. Lítka a píšťaly sa taktiež uvoľňujú po tvojej členky. Chodidlá sa rozostupujú do strán, pričom uvoľňuješ stupaje nôh, hárty, aj všetky články prstov na svojich nohách. Tvoje telo je teraz nádherne uvoľnené. Relaxuje, všímaš si ho, ako tu leží. Povoľuješ tlak, ak by si ešte niekde cítila zatiahnutie, pnutie. Rozpusť, uvoľni ho. Stačí ti liečivá sila výdychu, aby si rozpustila všetko zatiahnutie v svojom tele. A potom už len dýchaj a pozoruj svoj dých. Tým, že sme vypli pohyb, spomalilo sa aj naše dýchanie. Náš dých nemusí teraz pumpovať kyslík do svalov, ktoré sa hýbu, a tak si dovolil spomaliť. A my si teraz budeme náš dých iba všímať. Nádych nosom a dých plynie smerom do tela. Je úplne jedno, kam siaha. Do hrudníka, do stredu, či až do brúška, do bránice. A keď sa rozhodne tvoje telo opustiť s výdychom, povoľ tlak a spúšťaj v opačnej výdychovej vlne až do momentu, kým dých neopustí tvoje nosné dierky. Sleduj, pozoruj vosa na vlnách nádychu a výdychu. Zachovaj svojmu dýchu zatiaľ spontánnosť. Neovplyvňuj ho, iba pozoruj. A vďaka týmto úvodným minútam, keď ležíme bez pohybu v šavásáne, kde si mimochodom dokazujeme, že sme paňou svojho tela, sa stalo to, že sme prepli. Prepli sme z módu sympatika, zaútoč alebo úteč, v ktorom sme sem prišli, do parasympatika, kľudového módu, kde môžeme ostať celú hodinu, aby sme cvičili hladko, plynule, bez zádrží, bez blokov, aby sme predchádzali možným zraneniam či úrazom, aby sme vyťažili z každej pozície maximum jej benefitov. Tak môžeme postupne prejsť k aktivácii nášho tela. Začneme podľa priorit, takže náš dých ako prvý. Ďalší nádych už bude aktivačný, takže si pokojne môžeš položiť ruky na spodné oblúky rebier, pretože s ďalším nádychom budeme smerovať dých presne sem. Chceme, aby sa ruky oddialili a telo nafúklo a čo najviac zväčšilo svoj objem. S výdychom zachovaj telu spontánnosť, uvoľni chrbticu do zeme. Hlboký nádych nosom, rozťahuj svoje telo k stropu, do strán aj k podložke. A s výdychom povoľ. A do tretice aktivačný nádych, taký booster energie kyslíka, nafúkni. A s výdychom sa zbavuj všetkého, čo nepotrebuješ, všetko z tela von. Ďalší nádych, opäť do stredu tela, pridávaš aktiváciu ďalšej oblasti a to je pánvové dno. Takže spevni polky zadku k sebe, zvierače, aj spodné brúško, podsaď panvu a s výdychom ju ešte uvoľni, rozpusť bedrá, panvu do zeme. Nádych 2. Krásny stisk, aktivačný, silový. Chceš zobudiť svoj kor, svoj stred, budeme ho potrebovať. A s výdychom uvoľnenie. A do tretice nadýchni ešte jeden taký stisk, kontrakcia svalov vonku aj vo vnútri na maximum. A výdych ešte posledné absolútne povolenie pánvy, pretože s ďalším nádychom stiahneš pánvové dno, ale už len na strednú intenzitu. A s výdychom už držíš zatiahnuté, nepovolíš. Hlboký nádych nosom, brúško je aktívne, zadoček taktiež, skontroluj si to. A výdych, nech to zase nie je príliš veľa, aby ťa to neotravovalo.
Nádych, nájdi si svoju intenzitu, udržateľnú na celú hodinu. A výdych, Pán vo dno, už budeme držať až do konca hodiny. Budem vás na to stále upozorňovať. S ďalším nádychom k pevnému pánvovému dnu pridávaš pohyb do svojho tela. Takže pomaličky rozpohybuj pršteky na rukách, na nohách. Pridaj kruhy, členky, zápestia, velikánske kruhy v malých kolboch. A príde streč. Spájaš spojené dlane za hlavkou, prepájaš špičky do diaľky a nádychom spodné kríže do zeme a ty sa vytiahni ako struna. Čo najviac streč prednej časti tela. Výdychom uvoľni. Ideme opačnú stranu, ale po diagonále. Takže budeš šmykať pravú ruku a ľavú nohu prepínaš do diaľky. A s výdychom povolíš tlak. Ideme na opačnú stranu. Takže ľavá ruka, pravá nožka. Natiahni, vystrečuj z bedra, z ramena. Výdychom uvoľni. No ešte strany tela v pozícii banána. Takže odcupítame rukami, nohami, ukloníme. Kontroluj si sedaciu kosť, že ju máš v zemi. A keď máš limitnú pozíciu, nadýchni sa ešte a čo najviac vyťahni. Natiahni celú pravú stranu a s výdychom vycentruj. Ešte na druhú pekne, ako všetko do páru, do harmónie, takže poď úklon čo najviac napravo, kľudne prehoď členok cez členok, aj sa potiahni za ruku. Nádych, úklon a výdych na stred. Ideme pokrčiť kolienka, dlane putujú a do spojenia s kolenami a my sa tu povaľkáme. Podsadená brada stále, jemnučké pohojdanie, kde si automasážou namasíruješ, zobudíš svaly chrbta, vnímaj lopatky, stavce. No a pridávaš kruhy v kolenách, aby sme preniesli priestor automasáže do tvojej pánvy, bedier. Čím väčšie kruhy, tým väčšia oblasť masáže, jemnučko pomasíruj, vykrúž. Parádna práca. Môžeme ísť ďalej. To už nám príde na pomoc spomínaná feedlopta. Vylož si nožky na ňu, na šírku panvy, pritiahni loptu, aby nožky kopírovali jej obvod. Ruky môžeš rozložiť do strán, opri sa o dlane, budú ti pomáhať a bradu poď sa do jamky medzi kľúčne kosti. Nádych tu, stiahni pánvové dno a výdychom pôjdeme do rotácie. Kolienka necháme padať doprava, hlavka pozerá za ľavou rukou. Nádych pomaličky na stred a výdychom na opačnú stranu. Stráž si lopatku, aby ti ostala v zemi, aby sa nedvíhala, naťahuješ prsné svaly. Nádych hore, výdych odrotuj na jednu stranu. Nádych tu a opäť rotácia, rozhýbeme pekne chrbticu, poď na opačnú, hlavka kolena na druhú stranu. Výborne. Nádychom. Opierame sa chodidlami o loptu. Urobíme si opäť pevné pánvové dno a ruky môžeš preniesť bližšie k telu, aby si sa o ne mohla oprieť. Nádychom zatlačíš chodidlá, spevníš pánvové dno a dvíhaš čo najvyššie. Pozícia polovičného mosta s podporou na lopte. Pridáva sa rovnováha. Výdych, ulož chrbátik a pritiahni loptu. Nádych 2. Krásne dvihnutie pánvy, spevnenie a výdych, uloženie, pritiahni kolienka a do tretice. Nádych tu, krásne pevné telo, vytlačaš sa, brada do jamky medzi kľúčne kosti a výdych, povoľ tlak tu. Výborná práca. Pôjdeme ešte trošku natiahnuť nožky, takže s nádychom ich prepneš do diaľky, budeš mať achilovky opreté o loptu, zachovaj si opäť krásne spevnenie, aktivitu v nožkách a ďalším nádychom zatlačíš zase a dvíhaš celé telo. Výdychom položíš na zem, pritiahni kolienka, môžeš pridať aj hlávku, vytiahni sa z chrbtice. Nádych tu, napni telo, pridvihni, spevni, rovnováha a výdych kolienka k čelu, k nosu. Ešte do tretice. Nadýchni tu, opäť spevni, na chvíľku zastav a výdych do zeme, pritiahneš kolienka, čelo, nos k ním.
Parádna práca. Vráť loptičku na chvíľku na miesto. Nebudeme ju chvíľu potrebovať, pretože sa rozkolíšeme. Pekne spredu dozadu. Cez kolísku sa pokúsime dostať až do sedu. Ale najprv 3-4 krát premasíruj svoje stavce od krku až kde si po kostrč. A keď budeš mať potrebu, alebo teda pocit, že už môžeš ísť do sediacej pozície, vyhupni z kolísky a poď do skríženého sedu. Pokojne si môžeš nechať oči na chvíľočku ešte zatvorené, ale urob si krásny sed. Vytiahni hore zatemenom hlavy, bradu zatlač do krku, ramena od uší, prsia von, spevni pánvové dno. Na chvíľku sa zastav, dýchaj a potom si už môžeš dať zámer sankalpu do srdca, ak potrebuješ, ak chceš, nejaké želanie na dnešnú hodinu. V prítomnom čase, ako keby sa to už stalo. Napríklad, mám úplne skvelú hodinu jogy. Čokoľvek. Pridáš šúchanie dlaní, pretože si ideme vytvoriť krásnu energiu. Vytvor si tam teplo a za čas, kým sa vytvorí, rozmýšľaj, kde si priložíš dneska dlane. Nájdi miesto, kde cítiš tlak, kde cítiš stuhnutie, čo by si dnes potrebovala premasírovať alebo dať tam trochu lásky a energie. Možno to je tvoj krk, možno kríže, možno niekde v brúšku, možno kolienka, kľudne aj iná časť tela. Potom sa rozžmúrkaj, preber a vítaj späť. Ideme do rozhýbavania tela. Začneme takým netypickým cvikom na posilnenie krčných svalov. Loptičku si pritiahneme v skríženom sede, čo najbližšie k telu. Chyť si ju rukami, spevni a potom polož čelo celou plochou aj nosom na loptu. Nádych, spevni pánvové dno a zatlač loptu čo najväčšou silou dole oproti podlahe. Nádych, povoľ. Výdych, lopta do zeme, pánvové dno stiahnuté. Výdych, uvoľni. A posledný, nadýchni, spevni, max. A výdych, uvoľníme. Vrátime hlavku, pokrúž si pekne z pravej strany na ľavú v takých polkruhoch, kde kreslíme bradou po kľúčnych kostiach. Uvoľni, zadné krčné, trošku sme ich teraz zahriali, aktivovali. A ideme na ruky a lopatky. Takže loptičku si chytíme pred seba po obvode, po oboch stranách lopty. Zase spevni pánvové dno a napriem sa. Nádychom ideš hore jemne nad hlavku, miernučký hrudný záklon, výdych dole k zemi. Nádych 2, poď hore. Výdych, rozhýbeme ramená. Nádych, opäť hore k stropu. Výdych, už cítiš teplo v ramenných klboch. A posledný. Nadýchni tu a zastav. Chvíľku zastabilizuj, vyrastieš od sedacích kostí, spevni pánvové dno. Ideme tlak rukami proti sebe. Nádych, stlačíš loptu. Výdych, povolíš. Nádych, sila vychádza z tvojho stredu, brúško, zadok. Výdych, uvoľni. A posledný takýto, spevni, zatlač, aktivuj. A výdych, trošku uvoľni, polož na zem. Pôjdeme hneď tu do uvoľnenia, takže loptičku budeš guľať dopredu, guľaš. Koľko ti dovolí tvoje telo v rámci prekríženia tvojich nôh do krajnej pozície a potom iba vydýchni, spusť hlavku do zeme, pretlač ju medzi ramenami. Dýchaj a povoľuj. Každý výdych ťa uloží hlbšie k zemi, pričom prsné svaly sa otvárajú vrátane ramien. Povoľ tlak aj v mimických svaloch. Nádychom opäť odtlačíš hore. Môžeme si trošku vystriedať nožky v skríženom sede, pretože už tu dosť dlho sedíme, máme ich narovnako. Pridáme opäť ruky, ale pôjdeme trošku do rotácie. Nádych, dvihneš loptu nad hlavu a s výdychom vyrotuješ na pravú stranu, pozri za pravou pazuškou a vraciaš späť. Pánvové dno, bacha, nádych, pozri za ľavou, vrátiš späť, výdych.
nádych, opačná strana, vraciaš, výdych, dokončí, rotácia na ľavú, výdych, vraciaš späť a úplne uvoľníme, položíme na zem. Parádna práca, keďže sme už dlho v tureckom sede alebo v skríženom sede, trošku zmeníme sed. Sadneme si teraz do diamantového sedu, teda sedu na päty. Zadoček je buď na tvojich pätách alebo medzi nimi. Ak potrebuješ, nedočiahneš, kľudne si vypodlož zadoček priestor nejakým bločkom, utierakom alebo nejakou loptičkou. A tu v tomto sede pôjdeme pomaličky kotúľať loptu na pravú stranu. Základ je, aby ti neušiel zadoček hore. Stále držíš pevne zadok na pätách a krúžiš, odkláňaš do strany, koľko ti dovolí pravá strana, aby si tu cítila streč na celej strane. A tu pridáme tlak. Nádych, lopta oproti zemi, pevne pánvovo dno. Výdych, povoľ. Nádych 2. Výdych, uvoľni. A 3. Nadýchni tu. A výdych, povoľujeme tlak, ideme na opačnú stranu. Tak sa poďte pomaličky gúľať, koľko ti dovolí tvoja strana, hlavka medzi rukami, streč a nádych, tlak. Výdych, uvoľni. Nádych 2, spevni. Výdych, povoľ. A posledný. Nadýchni tu. A s výdychom uvoľníme. Paráda. Už ideme rozplietať. Rozpletíme tentokrát nožky do sedu rozkročného. Takže si urob príjemný sed rozkročný, tak aby si cítila svoje sedacie kosti. Nožky flexujeme, dáme ich pekne aktívne, kolenné jamky pritlač k zemi. Nádychom opäť zdvíhaš loptu hore a s výdychom spevni brúško, zadok, pôjdeme do úklonu. Ukloníš sa na pravú stranu. Nádych tu a výdychom vraciaš hore. Uklon na druhu. Výdych a nádych. Rastieš za rukami. Spevni brúško, zadok. A ešte raz. Pravá úklon. Nádych na stred. Ľavá úkloň sa. A vraciaš na stred, výdych, povoľ ruky do zeme, uvoľni. Môžete si niekoľkokrát urobiť krúžky v ramenách smerom vonku, dnu, alebo aj prestriedať pravé, ľavé. Parádna práca. Teraz loptičku objímeme pred brúško, snažíme sa čo najviac vystrieť chrbát. Ideme robiť obrovské kruhy. Nadýchni a s výdychom pôjdeme k pravej nôžke, výdych čo najviac, predklon dopredu a vraciaš hore, nádych, až kým nevystrieš, opačná strana. Výdych k nožke, gúľaš čo najviac dopredu, zadoček prilepený, nádych, vystrieš. Výdych, ideš opačná, cez stred meníš dých, tu už príde nádych, dvíha ťa hore. A posledný, výdych do zeme, gúľame a nádych vrátiš sem a krásne vystrieš. Výborná práca. Trošku spojte nožky, loptičku nechajte pod nimi. Vyveste hlavku, položte čelo na loptu, uvoľnite ramena a len tak jemnočko pohojdáme zo strany na stranu. Uvoľníme tlaky v krku, v ramenách, medzi lopatkami. Aj nožky, ktoré už dostali zabrať. Výborná práca. Ide sa ďalej. Pomaličky sa presunieme už do pozície na 4. Takže pomaličky pod na kolená. Loptičku si tentokrát dáme pod brúško. Buď našou oporou. Ak budete cítiť taký intenzívny tlak do brúška, že vám je to až nepríjemné, že vám príde zle, nikto to nemá rád, tak kľudne vypustite loptu, nemusíte ju používať. Kto však je OK, je to výborná masáž, dýchom si premasírujeme orgány, aby sme vypudili toxiny z tela von, trošku to tam vyčistíme.
Takže zastabilizuj v mačke, nožky na šírku, pánvy, ruky na šírku, ramien, slnečné lúče, pekne roztiahnuté dlane. Nádych, odlepíš pravú ruku rovnobežne so zemou a pridáš ľavú nožku. Nemusí ísť vysoko, skôr sa ťahá do diaľky. Nádych, pridvihni čo najvyššie, hlavka v predĺžení chrbtice a výdych, ťukáš maličkom špetou, špičkou o zem. Nádych 2. Výdych, polož. Nádych, plyn na vlne dychu. Výdych, ulož. Stolná ruka aktívna. Nádych, pánvové dno, drží ťa. Výdych do zeme. A posledný. Nadýchni to a výdych, uvoľni. Pokús sa teraz chytiť si špičku, nártik, nožku niekde vzadu. Máme podporu, ktorá by nám mohla pomôcť s rovnováhou. Takže vytlač, zatlač do nožky, pozri dopredu, otvor rameno, bedro a 2 dýchy tu. Dýchaš do lopty a výdych, povoľ tlak, kolienko k lopte, takisto čelo, nos. Zresetujeme chrbticu a vraciame na stred. Pôjdeme to isté na druhú stranu. Priprav ľavú ruku, priprav pravú nožku, našpanuj a poďme na to. Nádych, vytlač hore, výdych, ťuk, palec, malíček na ruke. Nádych hore, výdych do zeme. Nádych 2, výdych, ťuk. Posledné 2, vydrž, nádych, výdych tu. A posledný, nadýchni, spevni. Výdych, ťukanec. A už chytáme tu za špičku, za nárt, za členok. Spevni, aktivuj telo. Nádychom otvor, rovnováha, chvíľku držíš, pozeráš dopredu. Otvor rameno, otvor bedro. A výdych, kolienko, čelo, nos do lopty. Vraciame späť. Dlho sme tlačili na brúško, poďme ho trošku povoliť. Takže si teraz satkáme na päty a opäť pôjdeme do predklonu. Spokojne si môžete kolienka roztiahnuť aj na šírku podložky, aby ste brúško mohli povoliť do zeme. A teraz odkotúľame loptičku. Stále zadoček ostáva na pätách. Poď, zatlač. Ideš až na články prstov do maxima a potom vydýchni. Pretlač hlavku, čelo, nos do zeme. Ruky sú na lopte. Ak chceš zintenzívniť tlak, priťahuj loptu bližšie, ale ruky pôjdu vyššie. Budú otvárať hrudníček, ramena ešte viac. Dýcháš do brúška. Uvoľňuješ tvár, mícké svaly, ramena. 2 dýchy tu. Výborná práca. Pomaličky sa vraciame naspäť. Opäť pozícia mačky, tentokrát už bez lopty. Takže zastav sa tu a ideme do pozície striežky. Takže len na chvíľku prepni špičky na nohách. Najprv priprav, zapoj stred tela, kolienka pár centimetrov nad zem, aktivita v strede tela. A potom výdych. Guľatok zadočkom hore, kostrč pretláčeš k stropu. Rukami sa otlačeš od zeme. Nožkami môžeš prepadlovať, poprešľapovať. Je to prvá striežka, tak nech sa telo nastaví. Čo je tu veľmi dôležité, je tlačiť hrudník k stehnám. Nožky pokojne môžu byť prikrčené, aj päty nemusia byť úplne k zemi. Hlavné je mať vyvesenú hlavku, pokývaj si áno, nie. A tlačiť brúško k stehnám, pohľad na stehná, alebo až hore na brúško. Nádych, ideme dopredu. Takže môžeš si vybrať buď predsúpita detskými krôčikmi, alebo vykroč pravá, ľavá, alebo preskoč dopredu. Vydýchneš tu v hlbokom predklone. Uvoľni. Vyves, chyť za predlaktia. Povaľkáme sa trošku v pozícii bábky. Zo strany na stranu. Jemne. Povoľ stavce. Platničky. Uvoľnená hlavka, jemnučké kolísanie, ako keď babke odstrihnú šnúrky. Výborne.
No a s rovným predklonom začneme najprv bez lopty a to tak, že spevníš achilovky, lítka, stehna, zadoček, brúško. Všetko je napnuté. Ruky opreté o stehna, lakte k telu a k stropu a hlavka sa ťaha do prednej časti podložky, k prednej stene. Výdych, uvoľni tlak a zober loptičku. Budeme robiť simulovaný rovný predklon tu na lopte, takže ruky si polož, ako keby si ich mal na zemi a ideme na to. Nádychom pekne vystrieme, spevníme, aktivujeme hlavne to pánvové dno. A tu ideme tlačiť o zem. Nádych, zatlač rukami oproti zemi. Výdych, povoľ. Nádych 2, spevni chrbátik, ruky, nohy, zadok. Výdych, povoľ. A posledný. Nádych, krásne napni telo, všetko spevníš. A výdych, uvoľníme. Opäť vyvesíme a pôjdeme hore. Cez guľatý chrbátik pomaličky odroluješ stavec po stavci. Pomele, na záver pridáš ramená, krk a pridáš aj ruky. Jemný hrudný záklon tu a s výdychom dlane pred srdce. Samastití. Parádna práca. Poďme trošku pohrajkať do pozície, kde nám lopta bude slúžiť ako podpora v pozíciách stojí. Začneme pozíciou bohyne. To znamená loptička do stredu, nôžky na široko, pekne kolienka od seba, 45 stupňové uhly v kolenách. Začni tým, že sa tu zrovnáš, stiahneš brúško, zadok a na chvíľku nastavíš. Pôjdeme robiť kruhy v našej pánve. Nádych dopredu a výdych dozadu. Máš podporu, opieraš sa celou plochou o nožky a povolíš tlaky v pánve. 2 krúžky na jednu a potom pomaličky druhá strana. Pohraj sa s pánvou, povoľ tlak. Hľadáš stred tela, aktivita v nožkách. Zastav tu a pôjdeme ešte také ležiace osmičky. Snažíš sa kresliť pánvou, ako keby brúška osmičiek. Povoľ, pomôž si nožkami. Výborne. A teraz pohyby pánvou dopredu a dozadu. Nádych, zatlačíš dopredu, spevníš, vystrieš chrbátik. A výdych, vytlač pánvu, vyhrb sa, prsia, ramená von. Nádych 2. Výdych dozadu. A posledný. Nadýchni tu, spevni. A výdych, vytlač. Výborne. Ostaneme tu ešte chvíľku, dáme si ruky pred hrudník, ramená povolené, dlane tlačia proti sebe. Nádych, dvihneš pravú špičku, položíš, výdych ľavú, položíš, nádych pravá, naspäť zem, nádych ľavá, naspäť zem. A teraz obidve. Nadýchni pod na špičky, pridaj kaktusové ruky, spevni telo. Výdych, povoľ. Nádych 2, výpad na špičky, aktivita. Lopatky, chrbát pracujú. Výdych tu. A posledný. Nadýchni, spevni, aktivuj. A výdychom povolíš. Výborná práca. Ruky polož na zem. A nožky pekne päta, špička, idú do strán, ako keď robíme šnúru. Rozťahujeme nožky, loptička nám pomôže ako podpora. Keď si tu, zastav sa a poď pomaličky klesať. Budeš cúvať, tak aby ste nespadli. Brúškom a hlavou objímeme loptu. Takže vydýchneme a vyvesíme. Pritlačíš telo k lopte, nožky sa naťahujú, kolienka prepínaš, snažíš sa ich mať napnuté. Priťahuj čo najbližšie, smerujte meno hlavy do zeme. Výborne. Ideme naspäť. Pomaličky sa vráť a teraz pretočíme telo, celú panvu na ľavú stranu. Ľavá nožka bude na päte, pravá opretá o zem, alebo si ju môžeš dať na špičku. Nájdi si balans, nájdi si tu stred. Nadýchni tu a s výdychom poď do predklonu nad prednú nožku. Nech je to kdekoľvek. Povie ti to mierna bolesť v tvojej natiahnutej nohe. Nikam sa netlač a dýchaj.
Výborne. Opäť na chvíľku iba zatvoríme. Skúsime si tu nájsť balans, aby sme sa udržali na nohách na loptičke. Chytáš sa ľavou rukou za ľavý členok a pravú otvoríme do pozície trojuholníka. Chceli by sme mať rameno čo najvyššie nad ramenom. Balancuješ, dýcháš. Trojuholník. Výborne. Výdychom to isté na opačnú stranu. Takže len prechytíme pravou rukou, pravý členok, opäť daj si záležať na stabilite, nech nájdeš rovnováhu a potom otvor hore k stropu. Pozri za rukou, prsný sval, rameno nad rameno. Výdych, povoľ a ešte pretočíme panvu na opačnú stranu opäť. Predná na pete, zadná buď na špičke alebo plochou opretá o zem. Je to úplne jedno, ale s výdychom potom predkloň. Na tú prednú nožku prepínaš kolienko, kľudne si ho môžeš kontrolovať rukou, aby nevybiehalo. A dých. Výborne. Pomaličky sa vraciame na stred. Nájdeme si ešte pozíciu tu. Iba jemnučko spúšť do zeme. Ideme ešte simulácie čaturangy. Takže opieraš sa o nožky, kľudne môžu byť aj mierne pokrčené. Ruky pôjdu dopredu pred teba, natiahni ich. Nádychom sa navážiš a s výdychom pôjdeme taký kľuk. Lakte ťaháme k telu a bradu do zeme. Výdych, pretláčaš čelo k lopte. Nádych 2. Klesaš dole k zemi, silné ruky, brada do zeme. Výdych, vyhrbenie. Čelo, nos do lopty, vyhrb. A posledný. Nádych tu. A výdych. Uvoľni. Výborne. Pridvihni, vystrih chrbátik. Poďte nožkami opäť päta špička. Ideme naspäť hore. Už stiahneme tie nožky k sebe. Najprv pozícia bohyne. Zrovnaj telo. Na chvíľku sa zastav. A potom zatlač do nožičiek a nádychom vytlač do pozície hviezdy. Výborná práca. S výdychom uvoľni tlak. Vytras ruky, nožky. Paráda. Tak, ďalšia sekvencia za nami. Poďme teraz, telo už máme rozcvičené, rozhýbané, takže dáme si 2 pozdravy slniečku v rytme tvojho dýchu. Nezabudni plínuť, flow. Ideme len, aby sme si urobili kvačku, že to máme hotové. A potom prejdeme ešte do niekoľko cvikov na zemi s loptou. Takže, poď do prednej časti svojej podložky, do pozície hory. Spevni brúško, zadok, ramená, pevné telo. Nádychom dvíhaš spojené dlane hore k stropu. Výdychom vyvesíš, uvoľni chrbátik, pokrč kolienka, brúško na stehná, výves, uzemníš. Nádych rovný predklon, celé telo napnuté. Všetko funguje. A výdych, ruky do zeme a buď odkroč alebo odskoč. Ak odkročuješ, tak až ďaleko do dosky, do planku, pravá, ľavá. Zastav tu nádych, navážiš a výdych. Lakte k telu pomaličky klesáš do zeme. Uvoľni nárty, zatlač do rúk, buď pôjdeš do nízkej kobry, otvor ramena, jemný záklon, alebo keď máš chrbátik rozhýbaný a zvykneš praktizovať, vytlač sa až hore do vysokej kobry. Výdychom zatlač do dlani, zádoček hore, stretneme sa v striežke. Pohľad medzi dlane. Buď vykroč, alebo predsupítaj, alebo preskoč. Pravá, ľavá. Vydýchni hlboký predklon. Nadýchni rovný. Výdych hlboký. A cez guľatý chrbátik rolujeme. Stavec postavci až hore do stoja. Nádych, spojené dlane. Výdych, samastitý, dlane pred srdce. Poďme na druhú stranu. Vysoká hora, nádych. Hlboký predklon, výdych. Rovný predklon, nádych. Odkroč, ale keď odkračuješ nožkami, tak teraz prvá ľavá, potom pravá, pozícia dosky. Nadýchni, tu naváž. Výdych, lakte k telu, ruky, slniečka, klesáš, uvoľni nárty. Nádych, záklon, podľa tvojho výberu.
A výdych, striežka, predklon. Opäť vykroč. Ak preskakuješ, je to jedno. Ak vykračuješ, ľavá, pravá. Vydýchni do hĺbky. Nadýchni sa do sily, pevne. Výdych, ešte raz povoľ, východisková pozícia na vystúpanie, hore do hory. Guľatý chrbátik až hore k slniečku, ktorého kúsok si vezmi do svojho srdca. A ešte cez viniasu pekne na zem. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. A výdych, odskoč kľudník dozadu. Nádych, ešte raz. Čaturanga, dandásana, klesáš do zeme. Nádych, zakloň sa. A výdych, už len cez kolienka. Naspäť, úplne slobodné dieťa. Na 2 dýchy, povoľ tlak. Pozícia dieťaťa je nenápadná. Stiahni ale kolienka pod brúško, aby si mala tlak do svojich orgánov. Obrovskými dýchmi si ich premasíruješ, uvoľni čelenosť, mimické svaly. Povoľ všetky tlaky. Paráda. Poďme ešte na chvíľočku posilniť chrbátik, kým prejdeme do pozícií na posilňovanie brušných svalov. Takže tentokrát pôjdeme opäť na kolienka, ale ostaneme pevne na nich a ruky si založíme prekrížené za náš krk. Pôjdeme s nádychom zatlačiť do rúk, zakloniť, pozri vpred lakte od seba a s výdychom lakte proti sebe, poriadne spúč, brúško za do kolienka proti lakťom. Nádych 2, výdych, spevni, nádych 3, výdych, zbalíš, ešte 2, nádych 4, výdych, zatvora posledný, nadýchni pevný chrbátik a výdych, zatvárame. Super práca. Môžeme sa pomaličky dostať do sedu a zo sedu, iba vyhod nožky do strany, alebo prekryj členky a preguľaj cez tranzíciu do pozícií v sede. Parádna práca. Poďme tu najprv zaujať pozíciu v loďky, aby sme zobudili tie brušné svaly, ktoré budeme teraz posilňovať. Vystrih chrbátik, nájdi si pozíciu na sedacích kostiach a výdychom zídi dole. Schádzaš toľko, koľko ťa udrží tvoje brúško, nožky pevne opreté o zem a môžeš experimentovať. Dať nožky na špičky, odlepiť päty. Môžeš skúsiť pozíciu polovičnej loďky bez zmeny postavenia hornej časti tela alebo vystrieť nožky do plnej loďky. Ak však tvoje telo bude robiť toto, tak to znamená, že bojuješ a to nechceme. Vráť sa trošku nižšie, asi ešte nie si pripravený, pripravená. Paráda, vraciame späť. Ešte na chvíľočku uvoľníme v pozícii motýlika, takže nožky idú k sebe i dávaš si petičky čo najbližšie k pánve. Otvárame ich ako knihu, myslím naše chodidla, aj naše kolienka. Opäť, ak chceš, môžeš bez lopty iba vyvesiť, alebo môžeš opäť použiť loptu a v pozícii motýlika cupítať prštekmi, odsúvať loptu, koľko ťa pustí. Tvoje telo, hlavne dých. Každý výdych povolíš tlak, ako keby ti niekto položil niečo ťažké na tvoj krk, na tvoj chrbát. Iba nádych pridvihne a výdych spúšťa hlbšie. Výborne. Nádychom opäť vraciame, loďková pozícia. A cez túto si už pomaličky zídeme dole. Spevni brúško, pomaly, stavec po stavci klesaj. Ak máš slabšie brúško a hrozí, že sa stane toto, že spadneš na zem, tak sa kľudne chyť za legíny, za tepláky, za nožky, aby si čo najpomalšie a najelegantnejšie zišla dole na zem. Výborne. A tu prídu nádherné cviky na naše brúško, pretože pevné brúško to znamená pevný stred tela. A presne to my tu chceme.
Začneme tým, že si nožky dvihneme do pravých uhlov a ruky položíme oproti našim kolenám do takého pomyselného štvorca. Nádychom budeš odliepať pravú ruku a ľavú nožku ťaháš dozadu a s výdychom ju vrátiš naspäť. Tá druhá ruka, noha sú ako keby zakonzervované, zaseknuté, zafixované, ani sa nepohnú. Takýmto prestriedaním nádherne prepájaš pravú, ľavú stranu brúška. Najlepší cvik hlavne pri diastáze, pri rozostupených brušných svaloch. Ale zároveň prepájaš aj pravú, ľavú stranu mozgu, obe hemisféry, keďže robíš pravou a ľavou stranou niečo iné. Takže niekoľkokrát si prestriedaj a nezabudni dýchať. Výdych do zeme, nádych hore. Výdych, ťuk, nádych hore. Výborná práca. Na chvíľku povoľ, loptičku si daj na brúško, nožky môžeš dať na šírku podložky, kolienka k sebe. A 2 dýchy do brúška, sleduj loptu. Nádych, ako sa dvíha, výdych, ako klesá. Predýchaj, krásne brúšne dýchanie, nafúkuj obrovské brúško. Paráda. A teraz si nožky dáme na šírku pánvy, kolienka. Takisto rovnobežne. Poďme s nádychom guľať loptičku po našich kolienkach. Až kde si hore, pridvíháva sa aj horná časť tela. Dostaneš sa do pozície takého píku, vrcholu a tu sa zastav a poď tlačiť rukami proti nohám. Nádych, zatlač, spevni, výdych, trošku uvoľni. Nádych 2, brúško je stále aktívne, výdych, povoľ. Nádych 3, spevni, ešte pôjdeme 2-krát. Nádych 4, výdych, povoľ a posledný, nadýchni hore a s výdychom uvoľni. Výborná práca. Môžete nožky otvoriť do strany, spojite chodidlá v takej pozícii bláženosti, chvíľku, opäť zresetuj brúško. Niekoľko dýchov do lopty, povoľ, tlak. A ešte ideme po stranách, takže opäť to isté postavenie. Akurát teraz loptičku vyguľaš na pravé stehno do pravej strany a ide sa opäť hore. Telo vykláňa šikmo do strany, aby zabral šikmý brušný sval. Poďme na to. Nádych, zatlač. Výdych, uvoľni. Nádych 2, loptu tlačíš rukami proti kolenu. Výdych, povoľ. Nádych 3. Výdych, uvoľni. Nádych 4. Povoľ. A posledný. Nadýchni. A výdych na brúško. A poďme na opačnú, pretože jedna strana posilňuje, druhá oddychuje, tak môžeme plynule prejsť. Odklon na opačnú. Zastav tu. Nádych raz, výdych, povoľ. Nádych 2, sila, výdych, uvoľni. Nádych 3, brúško pracuje, výdych, povoľ. Ešte 2, nádych, vydrž, výdych a posledný. Nadýchni 5 a s výdychom pomaličky do zeme. Parádna práca, už nás čaká len spodný priamy brušný sval, takže nožky vystrieš hore do obrátenej pozície, obrátenej palice a loptičku teraz vyguľame. Ideme čo najvyššie. Môžeš si vybrať 2 varianty. Jedna, iba zakročíš proti chodidlám a budeš tlačiť loptu proti ním. Alebo druhá, vyguľaj loptu ešte vyššie, vyššie, vyššie. Už máš špičky proti prstom na nohách proti sebe a môžeš pracovať tu. Nádych raz. Výdych, povoľ. Nádych, tlak prstov na rukách proti prstom na nohách. Alebo tu. Nádych 3, výdych, povoľ. Nádych 4, sila, výdych, uvoľni. A posledný. Vydrž, zatlač. A výdych, uvoľňujeme. Perfektná práca, brúško posilnené vo všetkých brušných svaloch, ako sa dalo. Tak teraz si zaslúži krátku kompenzáciu. My si na záver dáme pozíciu
mostíka alebo kola v joge. Dávajte pri tejto pozícii obzvlášť pozor na rovnováhu a keď máte problém s krčnou chrbticou, tak uvážte, či je to pozícia vhodná pre vás. Loptičku si vložíš pod chrbát a pomaličky budeš podsúvať, hľadať rovnováhu, ťažisko. Ruky položíš na zem prstami k telu, nožky pozor, aby sa nerozchádzali kolienka. A potom uvoľni hlávku. Snažte sa zatlačiť najprv tak, aby ste mali vypodložený celý chrbátik, krčnú hlávku, imitácia postavenia pozície ryby. A potom sa môžete jemne pováľať spredu dozadu. Opäť apel na absolútnu kontrolu. Dýchaj, uvoľni. Predstavte si každý výdych, ako vám zmekne chrbtica. Nádych hore, pretlač, možno hlavne do toho brúška. A výdych, uvoľnenie. Výborná práca. Pomaličky vraciame naspäť. Bacha na vec, decká, aby sa vám nezatočila hlavka, pretože to zvykne, keď sme dlho v záklone. Vrátime sa naspäť a kompenzujeme s otočenou pozíciou. Happy baby. Takže šťastné dieťa na záver. Kolienka pritiahni k rebrám z vonkajších strán, nožky nastav k stropu, ako keby si išla pečiatkovať. Je úplne jedno, kde sa držíš. Niekto pod kolenami, niekto za lítka, niekto za členky, niekto za maličkové hrany. Ale to tu nie je podstatné. Podstatné je, že keď si skontroluješ rukou spodné kríže, nebudú odlepené od zeme. To je tu dôležité. A takisto brádu poď sa do jamky medzi kľúčne. Nech nie je vyvesená hlávka dozadu a potom len povaľkaj. Jemnučko zo strany na stranu. Povoľ tlak, už si môžeš zatvárať slastne oči, pretože toto je prechodová pozícia. Jednak obrátená, kde rozpumpuješ lymfatický systém a posilníš imunitu. Ale jednak už relaxačná. Už telo vie, že môže vypínať, že nás už nič silové, ťažké, dynamické nečaká. Tak ho ukolísaj do záveru. Nakoniec ešte vytvoríme napätie v tele, aby sme ho mali po čom uvoľniť, takže sa stiahni do malého klobôčka, do čo najmenšieho. A potom 3, 4 a zapni. Zapni nožky, ruky do seba, kolienka, stehna, lítka, panvovedno, grimasu rob tvári. 3, 2, nedýchaj, 1, až teraz. Výdych. Uľav si výdychom. Parádna práca a nájdi si svoju záverečnú pozíciu šavasany. Je to opäť na tebe, sú základné odporúčania, ale ak budeš mať potrebu napríklad pokrčiť kolienka, dať ich k sebe, aby si mala spodné kríže pri zemi, je to OK. Takisto, ak by si chcela mať nožky v pozícii bláženosti, tiež v poriadku. Máme dneska aj tú loptičku, takže môže ti pomôcť pri šavasane dnes s vyvýšením nožičiek hore. Hlavne nech nemusíš celú záverečnú relaxáciu myslieť na to, že by ti mohli nožky spadnúť, takže urob si to tak, ako ti to bude práve teraz pohodlné. A potom si už zavri oči a len si dopraj kontakt so svojím telom. Chvíľočku sa zahlb, zapni taký vnútorný skéner a poď preskinovať svoje telo. Ako pozorovateľ chceš zistiť, čo sa v ňom za túto hodinu odohralo. Všímaj si svoje svaly, kosti, kĺby, ako sa krásne rozhýbali. Možno niekde pocítiš novú silu, možno natiahnutie, možno zlepšenie flexibility v nejakom kĺbe alebo v chrbtici. Je to na tebe, je to o tebe a tvojom tele, tak len lež, zavri oči a pozoruj. Prepoj sa ešte na svoj dých a poďme na chvíľočku. Nádych nosom na 2 a výdych na 4. Nádych 2, výdych 4. Nádych 1, 2, výdych 2, 3, 4. Nádych 3, 2, 1, výdych 5, 4,
3, 2, 1. Nádych 3, 2, 1. Výdych 5, 4, 3, 2, 1. Nádych 3 a výdych 5, 4, 3, 2, 1. Výborne. Vráť sa k spontánnemu dýchu. Dovoľ svojmu telu, nech už zapne proces adaptácie všetkých pohybov do tvojho tela. Nech ich prepíše do tvojich podvedomých vzorcov správania. Nechaj telo, nech už začne regenerovať. A ty len chvíľku dýchaj a pozoruj. Stíš svoju myseľ, stíš svoje telo. A keď budeš pripravený, pripravená, môžeme sa opäť rozhýbať. Prštiky na rukách a na nohách, členky a zápestia, vykrúž a potom urob akýkoľvek pohyb. Ako ráno, keď sa zobudzate, napríklad sa natiahni alebo len tak povaľkaj zo strany na stranu. Urobte čokoľvek. A keď budete pripravené, tak sa len pregúľame na jeden bok, pokrč kolienka, vlož si dlaň pod tvár. Nádych a výdych ukončiť dnešnú prax, pretože ďalší nádych nás už odtlačí pekne cez stranu do sedu. Vrátiš sa do skríženého sedu, kľudne oči ešte zatvorené. Vytiahni za temenom hlavy, ramená, prsia, pánvové dno. Ak si mala zámer, tak si vybav svoju sankalpu a venuj jej energiu dnešnej hodiny. A potom sa už pokloň a vyjadri vďačnosť. Na záver vyjadri vďačnosť samej sebe na to, že si našla na seba čas. Poďakuj sa za to, že si mohla, za to, že si chcela a za to, že si to dokázala. Tak ako ja srdečne ďakujem za to, že si pozrela a odcvičila túto hodinu, alebo pozrela a odcvičil. A verím, že sa pridáš aj na budúce. Ďakujem za tvoju energiu, za tvoj čas. Namaste.